Hello，Hello，周周，小玉梅，小玉梅，dobre, čau, ja som Jardo, ale som sa pri ďalšom videu, takže momentálne videu, hej, takže streamovať budeme až od prvého. V každom prípade, pripravil som si pre vás ďalšiu vec a čo zaujímavú, ktorú ešte vlastne v podstate nikto neskúšal, a to tým, že budeme ETS-ko, ale všetci viete, že každý chodí cez z Reykjavíku, z vlastne Islandu, vole, kde von a posnehovate, kaďaké kľúky. Každý jazdí v kamionu, kaďaké skúšajú všetky možné kamiony, ale skúsil to niekto s autobusom? No a teraz v tomto videu si to vlastne vyskúšame, jak to ide autobusom z Reykjavíku, hej, a pôjdeme. Dosť zaujímavé, teraz som mi to nahodil, to je celkom zaujímavé, teraz sú to, že pôjdeme cez Oslo a Bergen, takže pôjdeme na Oslo, takže kľúka, to je zakrutý sami o sebe, takže ideme to rovno pozrieť na plochu, nebudeme to zbytočne naťahovať, takže ukážem vám mapu, rovno, takže hej, takže ideme z Reykjavíku a pôjdeme. Momentálne si pôjdem pre zákazku. Ešte dňa mám nahodenú zákazku, ale vyzerá to sem, že pôjdeme voľa kde sem, hore. Švédsko, Fínsko, tam voľa kde. Takže hej, takže nebudeme to zbytočne naťahovať a poďme si zobrať zákazku rovno. Takže hej, momentálne sme v Reykjaviku a máme ten takéto Volvo autobus, hej. Dobre, tak ja idem odprosniť si to. Máme to natankované vôbec? Myslím, že tento autobus je úplne nový, hej. Takže pôjdeme cez garáž sa otočíme. Hovorím, toto ešte nikto neskúšal. Všetci chodíte na kadejakých kamionoch, ale nikto ešte neskúšal ísť vlastne autobusom, hej. Tak ja rád chodím teda autobusom. Pozerám, že to máme natankované. Takže teoreticky ideme si zobrať už teraz. Momentálne nie zákazku, ale ideme si zobrať momentálne Odbočte doľava. týchto tu. Pripravte sa odbočiť vľavo. Ako si ty šikovná. Takže ideme si zobrať akože cestujúci zase z firmy. Odbočte doľava. Ja vidíš Veronika? Ako môžete počuť, tak som si nahodil Veroniku. Takže pôjdeme to vyskúšať, ako to pôjde s autobusom po snehu. Sám som zvedavý, ako to vlastne pôjde. Takže zase vyskúšame niečo nové, hej. A vlastne pôjdeme 2000 km, ty kokso, takže to bude dosť pecka, akože toto. Ale ja som akože spokojný s týmto Volvo, celkom ma baví toto Volvo. Takže Pripravte sa odbočiť vľavo. jo, takže toto už tá firma, bohužiaľ, mám promoc, čo znamená, že musím zobrať ľudí Odbočte z tohto doľava. tu, lebo čo je, to je pasažier mod a čo je vlastne dispatch, čo je Dorazili ste do cieľa. toto tu, ty blaho, jo, najlepšie. No dobré, ja by som asi mal zobrať toto tu, že, a ideme to vyskúšať. A to by mali ísť kde sem, no, tak uvidíme. A uvidíme, jak to pôjde. Fajno je, takže si to budem musieť asi na novo načítať, mám taký smutný dojem. Bol som tí moji pasažieri bol ako na figu. Ja neviem, pochybne, že to takto pôjde, ale skúsim si to na novo načítať, keď tak. Si nezobere, čo? Toto nie a zoberie týto druhý, lebo jedno by to malo zobrať. Občas to robí problémy, no. A teraz neviem, či to zoberú týchto alebo týchto druhých. No by to malo skočiť, vlastne by ste si to mali pripojiť, hej. Ako normálne klasický náves. Asi niečo. Tak to spravíme ináč. Budem to musieť asi vypať a na novo načítať, lebo to robí trošku problémy tuto vo firme. To spravíme takto. Alebo potom zoberieme ďalšiu zakázku. Vidíme, skúsime to normálne vypať a skúsime to na novo načítať a uvidíme, čo to spraví. Celá hra. Oni by mali normálne byť v rovine a o to.
Takže uvidíme, čo to spraví. Občas to robí kraviny, no. Tento pasáž je moc. Je mi to zase načítať toto na novo. V každom prípade už sa ma naťahuje na YouTube video, čo som vlastne robil v Španielsku z promo z 250 a vlastne to Španielsko, tam to, čo je tá firma okolo toho vlastne, čo je vodná nádrž. Takže už sa naťahuje na YouTube, takže čo skoro bude natiahnuté a my skúsime spraviť ešte toto tu. Nech to na novo načíta. A dúfam, že to pôjde dobre. A keď už sme tu, tak hneď vám to ukážem, ako to je vlastne, čo budete potrebovať na ten, na toto tu nejaké módy. Takže v každom prípade môžete vidieť, že mám promoc, samozrejme tu mám Scania a poschodiak, potom tu mám to Volvo, teraz čo mám momentálne, tu je ešte jedna Scania poschodiak, potom budete potrebovať vlastne pasažier mod, lebo máme promoc. Keby sme mali čisto len základnú mapu a základná mapa a základná mapa a DLTčka, tak by ste nepotrebovali pasažier mod, ktorý je vlastne tuto, ale by ste potrebovali, vám stačí úplne terminál. A teraz neviem, kde ho mám skovaný. A ten vyzerá... kde ho mám? Kde ho mám? Pichnutý terminál. Tu je. Toto je terminál. Bus terminál. Je na 36, ale už je na 38, už mám stiahnutý. Takže hej, ten by ste potrebovali, keby ste mali len základnú mapu a vlastne DLCčka. Nefunguje na promoc, takže kvôli tomu musím používať vlastne tento tu pasažier mod, jo, aby ste vedeli. A samozrejme si to môžete stiahnuť, hoci čo. V každom prípade, hociaký ako autobus myslím, no. No, ja hovorím, pasažier mod to berete z firmy a vlastne keď máte terminál bus, tak vlastne z autobusových zastávok. Potom idete pre zákazky. Tam si musíte tiež nahodiť vlastne toto tu. A skúsime. Jedna vec, keď toto robí, že pokračovať v preprave, keď robí toto, druhá možnosť je ešte to spraviť, keď to nejde vám takto naložiť. No, keď mi toto stále robí a proste nie a nie ľudí naložiť, je dobré, dáte si normálne F11, teda toto. A vlastne servis a dáte sa naložiť. Áno. A už budete mať naložených ľudí. Jo. Keď vám to bude robiť stále problémy. To hodíte sa proste do servisu. Hotovo. Budete naložení. A vidíte, že už máme ľudí vnútri. Takže ja sa dám ešte opraviť. Som opravený? Dobre. A hneď vám to ukážem, že proste máme už aj pasažierov. Hej, ja mám 1 tona, ty kokso, hej, 1 tona pasažierov. Počkaj, aj náves máme poškodený, aha, hej. A náves si nevieme opraviť, že? A náves asi nie. Pán Ženia. Takže náves nevieme opraviť, nevadí, to je vlastne toto tu. To je len vlastne autobus, nevadí, v každom prípade malo by to vydržať. Ale teraz si pozrieme hlavnú mapu. A už pôjdeme vlastne južnou stranou, pôjdeme testem z tech. Ideme napriamo, ideme napriamo, ideme priamo na Kocer. Ideme to hodil na Bergen. Takže ideme na Bergen. Pôjdeme Bergen a popri v Osle. A vyťahneme sa hore a máme to. Ono z Gold Swig. Takže pôjdeme tam a je to cez 3600, ale je tam veľký trajekt, takže aj toto. A pôjdeme na tento malý ostrov, hej. Takže si to obehneme, ako to vlastne vyzerá s týmto tu. Takže v podstate sme už pripravení a môžeme štartovať a ideme na to. Do práce! Jasné, Veronika! Ale dám si to tichšie, lebo mi to revieš nenormálne. Ja som tiež natešený nejak ty, ale proste nie. No počkaj, to má hlasitosť hry, hlasitosť navigácie, Veronika, reveš mi tu do ucha. Dobre, takže tak dáme asi takto a zvuky prostredia, interiéru, zvuky. Počkaj ešte, okolitých zvukov si vyťahneme, keď bude pršať a hrmeť, ja to milujem. A zvuky prostredia, hej. OK,
Dobre, takže môžeme ísť, pustíme sa tu. Naštartuj. No dobre, v každom prípade potom si vyskúšame aj iný, ja si tu tam, koľko mi tu zostáva spotreba. A myslím, že túto navigáciu nebudem potrebať, takže to si nechám len spodný riadok. Vážení cestujúci, takže pripravte sa na to, že pôjdeme aj po snehu, takže možno, že to bude šmýkať. Kamere, sa teším na to, nenormálne. Tak som zvedavý, no. Takže ideme na to. V prípade môžeme ešte pustiť hudbu. Mi to tam načíta. No to trošku sekne, pokým sa zbiehne vlastne ten player. No a poďme na to. Jo. Sám som zvedavý, ako to dopadne na tom snehu. Kadiaľ prejdeme toto. Keď budete mať záujem, tak môžeme ísť potom aj vrchnou stranu, hej, bude to sranda, hej. Odbočte doprava. Takže ideme si to vyskúšať, no, pre zmenu. Toto tu. Jo, som sám zvedavý, ako to dopadne, hej. A hlavne, keď pôjdeme potom na Bergen a tými črevami, tí koksu. Keď to bude vlastne tie zákruty, čo sú tam jak pomotané čreva. Hej, ten Bergen, takže to bude sranda same o sebe. Takže ukážem vám to 3600, ale vlastne je tam dosť dlhý trajekt, takže nám to stiahne niečo. Možno, že bude voľaké 2000, alebo nejak tak. Takže uvidíme, ako nám bude trvať, teraz sa budem to ponáhľať, 90-ka obmencovač a ideme, jo. No prestáva pršať už. Už by mohlo aj snežiť, čo? Na Islande, hej. Takže uvidíme, jak to pôjde. Troška zmena. Čisto kamionmi a ja hovorím, ma napadlo, čo keby sme. Ináč, mohli by sme potom spraviť takú testovaciu jazdu, čo to spraví, Kirkenes a vlastne kamionom. S autobusom. Takisto ma napadlo, že čo by sme spravili do Španielsko. Autobusom, či sa tam vytočím autobusom a toto tu. Takéto jazdy by som. Takže kľudne mi pod video dole mi napíšte, že čo by sme mali testovať, že či by sme mali ísť, hej. Takže kľudne mi môžete napísať, že chcete ísť treba s autobusom do Kirkenes. Hej, kamenolom. Alebo také, že proste to Španielsko alebo čokoľvek inú náročnú trasu, hej. No. Na kruhovom objazde použite prvý výjazd. Ty si ma dostal, kamarát. Ale skočil som na prsty a stál som. Počkaj, jak má nastavené brzdy? Ja nepotrebujem, aby mi to sekalo. Takže si ešte skontrolujem brzdy. Takže hra. Intenzita brzdenia. Intenzita brzdenia, ty kosa. Tak takto aspoň. Odpružené kabíny, nech to proste hojda. Tu ho z odpružené kabíny úplne na miniu a dáme si to tak, takto si to dáme, ne? No ten kabíny a toto odpruženie, hej. Ide mi o to, vlastne keď pôjdeme nerovnosťami, tak aby mi to vlastne hojdalo, ten kamion, hej. Aby to bolo cítiť. A nech to hojda, ako v autobuse, hej. Pláva, jo. No tak máme fasa v počasie, no, našťastie máme koľko? Ešte len 5 hodín, takže máme celý deň pred sebou, dúfam, že nebude pršať celý čas. Nevadí, ale možno, že na Islande je to tak, no, darmo. Keď jedno, tak proste, jo. V každom prípade, ak sa vám bude páčiť video, nezabudnite dať like, jo, čo by pomôcť potešilo, v každom prípade. Po prípade, ak ste niekto nový, tak kľudne odber, poteší, rozhodne, budem aj rád. A v každom prípade môžete napísať tam ďalšie návrhy, čo by ste chceli vidieť, hej. Môžete sa tešiť na ďalšiu hru, už tam mám projekt Cars 3, takže určite z toho tiež budem točiť voľaké video. A samozrejme bude ešte video, budú preteky kamionov, jo. Vidíte, toto to krásne hojdá, toto sa mi páči, jo. Toto je ono, čo to robí vlastne, odpružené kabiny, hej. To je brutál, dobre, jo, to sa mi strašne ľúbi. Jo. Takže tak, jo. Takže hej, takže budú pretiky kamionov, ale mohli by sme tam i teraz šiesti, tak som zvieravý. Či sa to podarí dneska? No dneska, lebo je 4 hodiny ráno, hej. Ja proste neviem spať. O 4 ráno točím toto. Nevadí.
Ale že budete aspoň mať čo sledovať, pretože momentálne mi nejde internet kvôli tomu, že som odpálil 500 GB dát. Ale hej, popri týmto streamovaní tam potiahlo veľa tá 24, čo som ťahal. A tam strašne veľa dát odišlo, takže by mi to vydržalo ešte do konca mesiaca, ale že je to tak, ako to je a vlastne až prvého mi nabieha nový balík, takže potom už začneme streamovať od prvého, aby ste vedeli, čo sa deje, hej? Aby ste boli informovaní. No poďte kamaráti, dajte. Je to sranda toto, no? Toto je ešte pohoda, pianko, tak to je ešte kľud. Ale si predstavte, keď nabehneme na ten sneh, na tú južnú stranu, hej? Tak nás to bude šmýkať a cez tie tunely, ako to pôjde, toto som zvedavý. Mám tam ešte ten poschodový neoplán, či čo to tam je, odskalnie. Poschodový kamión. Môžeme to tak spraviť, keď budete chcieť, tak môžeme to zopakovať, toto isté. Voľakú kratšiu trasu, ak sa mi podarí a vlastne poschodovým autobusom táto prejsť, tak či sa bude dať prejsť, alebo ako to pôjde, jo? Jo, krásne to vojde. Keď si môžete všimnúť, tak keď si všimnete, tak v podstate sme na úrovni asi osobného auta, hej. Máme nízky posed, takže... Použite výjazd. Ale robí sa mi toto, vlastne tento, toto Volvo, hej. Toto Volvo je úplne peckové proste, hej. Ja som ja zjel zo Scania, tam má vlastne dve predné nápravy. To trošku viacej otáča, ale hovorím, keď budete mať záujem, budete chcieť vidieť, tak ľudia mi na to napíšte a ja vyťahnem tam poschodový autobus pre zmenu, hej, od Scania. A môže to byť sranda. Ísť tá ďalto, hej. A neuvierite, ale proste na tomto autobuse nenormálne veľa využijem túto gulu na volante. To je brutálne, čo mi to moc pomáha, túto vytáčanie tým autobusom, jo. Dám 90-ku kvôli spotrebe a dáme 12-ku, prevodový stupeň, 90-ka, tempo a ideš, mališka, dávaj. Zaj, sám koľko mi bude trvať vlastne táto jazda, jo. Ty bláho, jo. To bude sranda. Samozrejme, potom si dáme screenshoty, hlavne tam, kde je buď na snehu, tam by som chcel, ale neviem, či tam nebude náhodou akorát vtedy tma. Tam by sme si spravili screenshoty akorát tam, kde je vlastne vlajka. Islandská vlajka. Jo. Ste verili, že sme z autobuse na Islande? Takže sranda, hej. A ja mám rád také výzvy, proste ma ho čo napadne, že vyskúšať trošku aj ťažšie. A jasné, ten vlastne to Španielsko si môžeme ešte vyskúšať jedným. Všetci provokujete tým, že lokomotíva a najslabšie Iveco, takže to aj, môžeme aj to vyskúšať, hej. Ale ja som išiel teraz posledne najslabším DAFom, čo je Euro 6, to malo 370 koní a mal som zapravené 22 tón v tých zákrutách, takže a nemal som problémy, nemal som s tým problém, že by som musel kde zastaviť a rozbiehať sa v kopci alebo nejak tak, že by som... Jediný problém, čo som mal, tak to bolo tie ostré zákruty, čo sú tam. A to bol jediný problém a potom som musel vlastne nadbiehať. Jediný problém, čo tam bol, tak to bolo to nadbiehanie vlastne na tej mape, na tej ceste, len kvôli tomu, že tam som musel ísť do protismeru, aby som sa vôbec vytočil, lebo tam je tak úzka cesta a také ostré vracáky, že proste musel som si nadbiehať do protismeru, takže ja hovorím, že keby tam išlo auto oproti, tak je problém sa vyhnúť. No a hovorím, keď to najväčší problém tam bude v multiplayeri. Lebo keď tam pôjde auto oproti, neviem, tam sa to ťažko vytočí a vlastne bude musieť jeden púčkať, aby sa ten jeden prešiel a potom išiel druhý. Hej. Takže nedá sa obidvaja naraz, lebo nevojdu sa do tej zákruty obidvaja. A hlavne keď tam bude normálny kamión má problém, však to uvidíte na videu. A keď tam bude napríklad HTC-čko, náves, no teoreticky aj s týmto môžeme otestovať, keď budete mať chuť, tak dokonca aj s týmto môžeme otestovať, keď chcete, ale ja hovorím, multiplayer to bude strašný problém, tam to niekto zaseká a proste bude problém. Takže nielen Kirkenes bude, ale bude už aj toto Španielsko, hej.
Takže som zvedavý, ako to bude vyzerať v multiplayer. Určite si to, ak bude multiplayer nahodený na 1.38, určite si to tam pôjdeme pozrieť. 100% že behom chvíle to tam vlastne nabehnú chalanie a 100% počítam s tým, že to tam budú blokovať vo veľkom. Jo. A keď tam niekto donesie triple, tak koniec, hej. Tam to sa blokuje úplne a bude problém. V každom prípade pôjdeme sa tam tak či tak pozrieť, jo. Jo. Takže už. Je to 12. Koľko máme? No a sobota. Tak to je noc potom? Ukazuje, že je sobota, hej. Jedna noc. 1.16, takže noc je. Ja dúfam, že sa cez deň potom vyjasní, že prestane konečne pršať. Neviem, ak to prejde. No to ešte tieto zákruty, ešte pohoda, pijanko, to sa ešte prejde. Yeah. Horšie to bude, vlastne ten, jak nabehne, už prvý sneh začne. Potom začne saranda, hej. Takže toto video minimálne bude na vlake 2 hodinky. Ale pome. Máte tu 50-ku, dávaj, dávaj, dávaj. Takže hej. Kto by neveril, tak naozaj ideme autobusom, hej. Po Islande. Bláho. Skúšal som všetko možné, ale ísť takýmto, takouto trasou, ísť autobusom, no. A ešte nám tak fajne prší. Ľudia, dúfam, že budete spokojní s mojou jazdou. Dúfam, že nebudete vyskakovať počas jazdy. Otvorte mi dvere, vyskočím z jazdy. Hej, ne, nebojte sa. Dúfam, že nebude také, že proste ešte spadneme z útesu. Samozrejme, nás čaká ešte Brazília. Bus a tam sú ešte horšie vlastne tie útesy. Takže je tam taká fajná cesta. Tak niekedy vás tam zoberiem autobusom, no. To je zaujímavé, no, lebo tam sú tiež také ostré šikany, len tam máte vlastne spád minimálne veľký 20 až 50 metrov, takže hej, tam keď spadnete, tak není šanca proste, hej. Tam je to proste rozbité na 100%, hej. Takže není šanca, keď spadnete z útesu, takže hej, to je sranda. No chlapci ma sú trošku zbrzdiu. A na to všetko, hej, dobre, má to veľkých, koľko, 400? 20-430 koní tento autobus a máme akorát jednu tónu vlastne pasažierov, takže ide to na to celkom dobre, akože to sa mi celkom ľúbi, no, že ťahá to v pohode, takže neviem, nemali by sme mať problém vlastne, ale títo chlapci ma už proste štvú, že idú tak pomaly, tam ešte brzdí vlak. Nemáte kde predbiehať, poďme pomaly, jo? Ha. Skoro bola nehoda. No jo. Ale proste idú tak pomaly. Tuto na tomto Islande, tam je veľký problém proste predbiehať, lebo to zakrúte na zakrúte. Ale tak aspoň sme dali dvoch, no čo už. Troška šokovať terapia pre cestujúcich, aby sa nenudili, nie? Vystresovaní. Chaos, stres, panika. Dúfam, že spia, lebo máme 2 hodiny a 10 minút. Takže dúfam, že spia, jo. Nevadí. Nič sa nejde, kľudne spíte ďalej, vážení cestujúci. O nič nejde. Poďe, pijanko. Jo, my pokračujeme v jazde, normálne ďalej. Jo. A zase tu máme týchto gymnastov pred nami. Takže bude veľká rovinka, tak to švihneme, neporad. A na Islande je celkom pekne, som myslel. Tam akože pohode to tam je. Ja neviem, či by som tam chcel bývať, no. Tam keď je zima, tak je zima. Fest. Je. Musí byť nejaká kosa tuto na Islande. Chceš predbiehať? Poď.
Prebiehnem aj ja toto tú gymnasu. Keď je ajčko, to znamená, že by to mohlo ísť. Mohlo by ísť lepšie. Aha, už tam idú auto oproti. Zaradíme. Dobre. 12. 89, 90, tempomat a ideš. Kvôli spotrebe 12. No. S Islandom autobusom, no. To je nápad toto, hej. A kľudne som by som sa dal nahovoriť aj to vlastne z Iraku do Reykjaviku, hej, pohode. Ja som iný extrémista autobusom, hej. Ešte, že v autobuse nie sú povinné zastávky, hej. Ja, máte v kamióne. Ináč by tam mali byť dvaja šoféry autobusom, mali by sa striedať, hej. Po akých 4 hodinách. Jazdy, tam sa mali striedať šoféry. Jo, máme. Ja sa uvidím, dúfam, že prestane nám pršať niekedy, jo. Ale na ten Bergen som zvedavý, no ako to tam pôjde, hej. Zaujímavá trasa hneď nahodená, hej. Krásne to hojdá, toto je super, toto mi hojdá, jo, nice. To je brutálne dobré, jo. Tuto v autobuse to využijete, hej. Najviac. Toto plávanie po tej ceste. Som zvedavý, čo to spraví, keď pôjdeme na polnú cestu, hej. Tam si užijeme tiež polnú cestu. Jo. Viete tam, keď pred tým jedným mostom, tak kus polnej cesty, tak som zvedavý, ako to bude tam otriasať, no. Čo to spraví. Takže nás čaká dosť dlhá trasa, no. Nevadí, si užijeme troška cestu. Ďalšie autobus veselo. Nevadí, budeme predbiehať. Som zvedavý, niekedy tam bývajú ešte také, že proste prudké kopce hore a ešte na snehu. Či sa nám podarí aj niekoho v kopci predbiehať s autobusom, no to by bola sranda. Ale uvidíme, ak to pôjde. Myslím, že kolega nám ide pred nami, no. Kamion máme pred sebou, pekne. Ten nás bude trošku vybrzovať, pretože tam väčšinou ide 80. A zase už budeme musieť počkať na rovinku, jo. Chlapci, ideme, nejdeme. Čož 5-5? To sa akutí. Ti verím. Idem za tebou, jo. Tak sa to tak, že nejde asi nič, no. Poďme, prebehnem aj my tento autobus ešte. Zaradíme. Tak fajne potom, jo. Pokiaľ sa bude dať, budeme predbiehať, jo. Ale čím skôr nech spravíme, lebo nás máme dosť dlhú trasu. Mne sa snaží čo najskôr to obehnúť. Ale predsa tam mám 90 tempo, takže to aj tak bude dosť dlho trvať, jo. No v každom prípade momentálne som ešte, aby ste vedeli, na 1.37. Takže natočím ešte toto video a potom
potom už pôjdem na 38, vyhážem niektoré módy, ktoré už nebudem potrebovať na 37. Multiplayer, včera sme jazdili ešte vlastne posledný konvoj na 37 a policajti, ty kurva. Takže počkám ešte, nech horizont prejdeme, aby som vedel, či tam ide niečo, nejde. No a potom zostávam už na 38. Budem zase testovať nejaké mody, tak potom mody budem nahadzovať aj na Jardo, teraz na Facebooku, lebo už som tam dávno nič nenahodil. Takže budem začať už konečne nahadzovať aj nejaké nové mody, ktoré sa oplatia na 38. Si stiahnu. Takže budeme testovať veľké mody zase nové, čo sa oplatí. Jo. Tempomat. Čo sa týka tohto Volvo, tak vlastne máte tu nádrž 800 litrov, čo je výhoda. Aj kvôli tomu, že ja keď som používal predchádzajúcu Scaniu, myslím, že to je ten poschodiak, tam má 400 litrov. No a tam budeme musieť častejšie. Toto miluje. Wow, jak to hrmi. Že máme búrku. Takže častejšie tankujem, ale s týmto Volvom to celkom dobre obehneme, takže 800 litrov nádrž, takže nám to krásne vydrží chvíľu. Momentálne dojazd neviem, aký máme, ale tak môžeme pozrieť na to, aký máme dojazd momentálne a máme tam koľko? 2000? Počkaj, dám to ešte trošku nižšie. No dobre. 2079 km máme tu ešte dojazd. Debil. Akurát sa nám hodil do križovatky. Ajčko, milujem tieto ajčka. A ja by som spomaloval, sa mi hodí do zákruty. Krásne nám hrmí. Takže počasie je ideálne pre mňa. Hej, mám rád búrky. Takže toto je moje obľúbené počasie. Keď je pod mrakom, ale keď nie je teplo. A keď prší, to ja proste mám rád, keď prší. Rád sa pozerám z okna vlastne, jak padajú tie kvapky na sklo. A keď hrmí, to milujem proste, jo. Ale búrka ma fascinuje, keď to vlastne ešte tak fajne trieska, proste tie blesky, to je proste nádhera. To je prírodná krása proste, no, to sa nedá. To je proste nádhera. To vyzerá, to ani nemôže predbíhať, typa, jo. Lebo akurát máme zase tie zákruty. A nevidím za zákrutu, či tam niečo vybehne, alebo nie, takže si musíme počkať na vlakú rovinku. Na toto riekaviku naozaj málo kedy sa dá predbiehať, máte dlhšiu cestu. Poď, teraz by to šlo, teraz vidím ten kúsok, to by nám mohlo stačiť. Jo. No, aj tak nám zabuzil ten autobus, hvala Bohu. No viem, málo kedy tu máte miesta na predbiehanie. Darmo to tam máte prerušovanú čiaru, ale vy tam nevidíte sa zákrutu alebo cez horizont. Takže bacha na to. Ale ja mám väčšinou takú smolu, že ja keď vždycky chcem predbiehať, tak proste vybehnem vždycky vlačom. No. Teraz našťastie, no. Takže súžeme aj tieto mosty, no. Ale za chvíľu pôjdem aj tak cez tie polné, kadejaké polné cesty. A ináč, čo som tuši všimol, tak je, keď chodím vlastne v Brazíliu a chodím cez tie kaďaké tie do mesta a sú tam tie spomalovače, tak tieto spomalovače oveľa lepšie príjme vlastne tento autobus jak kamión. Kamión tam strašne skáče, ale tento autobus tým, hotovo, krásne to prejde a nemá s tým absolútne problémy cez tie spomalovače, to krásne to ide. To sa mi ľúbi na tom, jo. Takže Brazíliu pravdepodobne viac menej budem jazdiť viacej autobusom ako vlastne toto. Ako kamión. Z času na čas prejdeme, tam je tá výhoda, že vlastne že dá sa teoreticky spojiť vlastne EAA mapa a promoc dokopy, len potrebuje tam na jeden fix, to vám potom ukážem, jak sa to spája. Momentálne na 1.38 ešte čakám, kedy vyniete fix na tie mapy. A tam máte tú výhodu vlastne, že keď máte EAA mapu a promoc dokopy, tak vám to hodí vlastne všade. Po celej mape vlastne náves, príves. To nie je, že to máte len vo Fínsku, Nemecku, ale máte to naozaj po celej mape, takže si môžete naozaj vybrať. Hoci kde aj z Maďarska, alebo Chorvátska, alebo kdekoľvek si môžete zobrať náves, príves a môžete celou mapou ísť na to. Hej. Takže si užijete.
poď, dávaj. Kamarát, čak tam máš čo? 80. Tak musíš vyhnúť. A budeme odbočovať, takže dúfam, že nepôjdeš s nami. Pripravte sa odbočiť ľavo. Áno, dobre Veronika. Odbočte do ľava. Zatiaľ hovorím, ešte máme pianko, no. Ale sa blížime k tomu snehu, tak to uvidíme, ako to tam pôjde. Či to bude prehrabovať v tých kopcoch, alebo nie, a či pôjdeme v pohode. Ja už tam dáme uzavierku diferenciálu. Ak nám to pomôže. Ale podľa mňa by to malo ísť, lebo... Veľký rázbor vlastne a... Není to až také ťažké. Navyše nemáme ešte tak veľa tovaru, ťažký tovar, takže teoreticky by to malo ísť prejsť. Takže ja uvidíme, v každom prípade chcem to vyskúšať, lebo ešte som nešiel autobusom po snehu, takže uvidíme. V každom prípade Milan mi už poslal vlastne Wintermode už na 1.38 aj do Ameriky a vlastne už aj do Európy, tak hej, ale to až počítam s tým, že až v decembri potom Wintermode budeme používať. No ale už chorobu už vydali a možno, že dovtedy bude už aj 39, takže ešte stále dosť času na to. Takže uvidíme, no. No je to ďalšie také gymnastu. Dvoch dokonca, hej. Chcem spomaliť. Máme hoši. 60, robí si srandu, ale... Hovorím, pozrieť zakrutu, nie je vidno. Buď zakrutu, alebo horizontu máte, alebo nedá sa v kuse predbiehať, no. No, už ide auto, výborné. Rovinku potrebujeme. Ešte dlhá zákruta, hej. Dlhá, ťahla zákruta, to je najlepšie. My sa mohol tuto poza týchto ťahať. Dobre. To môžem ubehnúť. Aj tohto tu. Aspoň takto, no. Aspoň takto to ubehnú, no. Keď už nič, že nie. Aby som videl dopredu. Ešte, že to má také vlastne, ten odpich. Jedného sme sa zbavili, na ďalšieho máme pred sebou. Sa teším, jak blcha. Jo. Ešte stíhame za záradice. Hej. Ešte Mustanga predbehneme. Hej. No. Tieto ajíčka nekompromisné, v kuse idú oproti, keď idem ja. Predbieham, jo. Na naše si to zvedal vychádza dobre. Čo pôjde celou cestou búrka? Tak to vyzerá. Také fajné, upršané počasie máme, no. Čo už? Že by išla za chvíľu... Á, už je polná cesta, hej. Jojo. Ale moc to tam neujda, že? Tá kabína. Čakal, že to bude viacej tak odviasať, ale celkom pohode to ide. Nevyzerá to, že by to bolo nejakou veľkou skákalo. Máme tam tento most. Táto trasa je ešte raz opakovaná, ale je tam normálna cesta, no. Ale pome, nebude sa s tým škodovkou, tým kopcom. Štyriciatka, tým kopcom, ide 40 pomaly. Zaujímavé. Hovorím, keď by ste mali záujem, tak teoreticky by sa mohli ísť aj hornou stranou. A tam hornou stranou bude väčšia strana potom, jo?
čo, už ideme, nejdeme, sme rozbiehnutí. Aha, čaká kamion, no. Ešte, že to nabíjame. Jo, voľa Bohu. Čo ma púšťajú ajička, lebo hovorím, predbiať túto tu je problém. A máte ten istý most za chvíľku. Táto istá cesta je spravená, akurát, že tu už není tá vlastne polná cesta. Len normálna klasika, no. Dvakrát zapakovaná cesta, no. Trošku ináč upravená. Museli to vlako natiahnuť. Poď ďalej, ďalej, ďalej. No pohode. Jedno 5% pneumatiky zatiaľ. Možno, že keď sa budeme portovať na track, potom už nebudeme mať vlastne toto tú búrku. A máme už túto prvý tunel, jo. Ja som zveravý, ako či týmto tunelmi normálne pôjde aj toto tu, vlastne poschodiak. Či sa náhodou nesekneme, ale malo by to ísť v pohode, ne? Lebo tam by sme mohli teoreticky aj so zvieratami, tým autobusom vlastne. Teda so zvieratami to vlastne ten náves, aby mali ísť v pohode, jo. Tie kravy, keď sa prepravujú. No a už počkaj, za chvíľku pôjde sneh. Kúkaj ho. Pretože už sa nám to začína bielať. No a za chvíľku pôjde sneh, jo. Sa teším. Malo prestať aj pršať. Akurát máme 8 hodín, jo. Super. Takže hej, no. Nariekajú to s autobusom, jo. Teda na Islande. Takže hej. A teraz už musíme dávať trošku viac bacha, pretože už budeme mať cesty zasnežené. To neviem, či sa už oplatí predbiehať. Neviem, toto sa bojím toho, že to bude šmíkať potom. Toto je ešte v pohode, ale keď pôjdeme úplne po zasnežených cestách, tam neviem, ako to bude hádzať vlastne ten zadok. Zadok vlastne autobusu. Jo. Že túto po snehu moc predbiehať nepôjdem, ale keď bude rovinka nejak, tak... Čo sa bojíš, ty kokso, dávaj. Keď sa bojíš, nechoď do lesa, ne? A niečo nadriftujeme, ne? S autobusom. Auto oproti. Máme kolegu pred sebou, no. No poď môj. Až bolo by to sranda, keby konečne už spúštili multiplayer, a že by sa dalo jazdiť aj na autobusoch. Ja by som si zobral toto Volvo, hej. Volvo pecka. Neviem, že niektorí by si to brali asi po schodiak, od Scania. Ale aj toto Volvo má svoj šmoc. Proste dobre sa na ňom jazdí. A už máme sneh, jo. Máme po snehu, a ešte to nerobí také vlastne, čo? Poza kuliec, jo. Neodfarkuje sneh. Mohlo by tu byť ešte viacej snehu troška na ceste. Ja hoviem tie vlastne,
pôjdeme ceste tunely, to môže byť tiež celkom sranda. No a tá stredná cesta, to by bola jaké super. Stredná cesta, no, týmto Uilskom. Ale to všetko mi napíšte pod video, ak by ste chceli vidieť, takže si to môžeme otestovať, jo. Hovorím, tieto aspoň videá proste, keď už nejde internet, tak aspoň videá si môžeme takto otestovať, no. Také tu kaďaké trasy. Chváľa Bohu, včera sa mi podarilo už prekročiť hranicu 200 000 v reálkach. Takže chváľa Bohu, takže to už mám za vodou, takže na budúci mesiac mi stačí, keď úplne pohode, nájsť 150 000, takže úplne pohode. No poďme, hoši, poďme. No máte vidieť, keď v Šťavnici napadne sneh, ale to už to pekne dávno nebolo, to bolo pár rokov dozadu. Ale tak pol metra snehu tam a normálne, keď tí šoféri autobusu museli tať ďal behať, hej, tam si tiež užili do strany. Nepotrebovali ani rekavík, hej. Takže hej, tam to tiež dosa, ale tam boli také uličky, že proste mali čo robiť dve auta, aby sa vlastne obišli, nie je to ešte autobus a vlastne auto, takže hej. Tam to dalo zabrať, no, kto to tam nepozná, tak proste hej. Takže to bol tiež taký iný extrém vlastne toto tu. A sa dostávame do mesta za chvíľku, to je to prvé mesto. To ešte nie je tam, kde je trajekt, ale to je to prvé mesto a potom až za týmto mestom vlastne pôjde ďalšie a vlastne tam už je dobré. Tu je taká mokrá cesta iba. Je to už pohoda. Á, vlajka, jenská vlajka. Môžem si spraviť screenshot. Čo, čo? Spravíme si screenshot. A potom ešte tam, jak ide na trajek, takže ešte... Ty bláho. Mi zase dobre spravilo, ako vám to hodilo textúru popod, ha, jo, a som popod textúrou, jo. Nechápem, prečo mi toto spraví takto, popod textúru môžem behať, jo. Občas to takto robí, proste keď ste na takej ceste, keď máte, keď ste dole, tak musíte vyťahnuť trošku hore, vyššie. Jo, a vtedy vám to spraví, takže, lebo máte určitú výšku hladiny, vlastne mapy, a vy, keď je ten spravený kopec, tak idete popod, idete popod tú akurát základnú výšku, takže vy sa musíte dostať trošku vyššie a potom vám to spraví normálne, potom to, že už sa dostanete normálne, jo. A už by to malo byť dobre, jo, čo? Vidíte, už to krásne, už môžeme, tuto, už môžeme krásne fotiť túto tú Island, jo. Takže si to krásne naštelujeme. No len toto by malo byť tiež pamäť nastavená, že nastavíte si ten svoj obľúbený režim vo Photoshope. Proste hej. Takto skúsime ešte takto. Čo to spraví? Tam mi zavadala tá budova, ale skúsme tak od tejto vlajky. Čo to spraví? Ten autobus. Hej, islandská vlajka. Otočka okolo vlajky, jo. Nice. A už tam. Za chvíľu sa dostajme na trajek, poď. Čakám, že to bude trošku viacej snehu, ale tak asi moc to nespravilo, hej, takže na budúce budeme musieť spraviť asi veľkú trasu, že? Či ešte len to pôjde, tá trasa? Trošku viacej snehu. Tak to asi vypadá, že pôjde ešte. A tam tie tunely, lebo sú tam viacej tunelov, ktoré budeme musieť prejsť. A ten je ešte prudký kopec dohora, hej. Takže to asi len ešte pôjde, už som dávno nebol asi na Islande. No máme 9 hodín. Tak nepotrebujem svetla potom.
poď. Toto je teda... Však toto, tie zákruty, no. Máte rovinku, pokiaľ sa rozbehnete, tak už musíte ísť do zákruty, hej. Jasné, Veronika. Takže ideme do toho druhého mesta, tu by bol by už ten trajekt za chvíľku. Odbočte doprava. Odbočte rovno. Že? To sa to tak stáva. Pripravte sa odbočiť pravo. Jasné. Sukňa, sneh je, ty plavo. Není ti zima moja. Odbočte doprava. Mali špeciálne spraviť vlastne ľudí na tomto Islande. Dobre, ja som nemáme nikoho pred sebou, takže môžeme to trošku potlačiť hore. Ja, toto je ten kopec, čo som hovoril. Takže pôjdeme do hora. A je prudký kopec do hora. No uvidíme, čo to spraví, no. No, tá sa to tvári celkom normálne. V pohode, ale necítim, že by proste mal veľký problém, alebo čo. Že by sa šmíkal, alebo nejak tak, že by mi hádzal zadok. Celkom dobre to drží na ceste. Že by to bolo tým, že to má taký veľký rázvor. Je to stabilnejšie na snehu, alebo? Neviem, ale proste dobre to ide, hej. Drží to na tej ceste, jo. Sa veľká cesta dole. A nevedel by som si predstaviť, že by som teoreticky presedal na autobusy a že by som bol šofér autobusu. Aspoň takéhoto diaľkového. A nie, ešte po takejto ceste, že? To behať. Ešte by tu mali byť veľké tunely. No myslím, že by tam mohli byť ešte aj normálne napadaný sneh, úplne čisto, biela cesta. Možno. Ale musí to milniť s tou severnou stranou, no, už neviem. Vidno, že som tu dávno nebol už. Ale toto som chcel vyskúšať už dávno proste. Autobusa na Island, jo. Že... Keď chcete voľakú extrémnu cestu, sa volajte Jarovi. Prejde všetko, hej. Kerkenes mám už za sebou dvakrát a to mi úplne stačí. Ale s týmto autobusom to môže byť celkom sranda sa tá trepať, ne? Dostávame sa do ďalšieho mesta, no. A už toto by mal byť trajekt, pokiaľ viem. No, tieto spomalčujú, dun dun, dun dun, od toho. To nepadá, není cítiť, jo. Pripravte sa odbočiť pravo. Takže za chvíľko odbočame. Hej, hej, presne, lebo to je už to parkovisko. Ja pozriem na tej navigácii, to znamená, že už je tu trajekt, hej. Tam sme väčšinou čakali na chalano. Chalanové multiplayery. Hej. Si tu môžeme spraviť screenshoty ešte, podľa. Aj počasie nám celko vyšlo. Asi tak zhruba takto, no, malo by to byť dobré. Takže Photoshop. Ale ten program, vždycky keď zapneš Photoshop, vždycky sa vám to dá do základného. Mal by tam byť ten voľaký program, ktorý vám vlastne nastaví a že vám uloží vlastne to vaše typické nastavenie, jo. No. Daj to ešte vyššie. Tak to jo. Môžeme to ešte toto. Takže proste ideme na ten trajekt. Môžeme si kopec snehu. Okay.
nájsť, kde to... Jo. Samozrejme, všetky fotky zase zavesím na Facebook, ako vždycky. A teraz by tam vlastne mal ešte počkať ten ostrov, hej. Malý ostrov. Musím sa podortovať na malý ostrov. Ja dám novú trasu. Jo, a toto pérovanie, to sa mi ľúbi, hej. Musím sa podortovať na ten malý ostrov teraz. Nejdeme priamo. Tak. A proste z tohto malého ostrova by sme sa mali portovať už potom do Bergenu. Jo. Prepočítavam trasu. To ide priamo? Zase by nám pršalo, počkať. Zapok makro, ideme priamo z tohto trajektu. Jak to krásne vede. Bergen, jo, ideme priamo z tohto ostrova na Bergen. A sa zvedali, čo bude zase pršať, alebo čo bude. Je to Bergeno. Koľko nám ostáva? Ty vole, ono to prší ešte v Bergene, hej. A prší ešte aj v autobuse, hej. Jak je to správne, ty vole, že prší aj v autobuse. Takže jedno, či ste toto... či ste vlastne toto. Počkať. Vypneme toto tu. Vážení cestujúci, momentálne sa nachádzame v Bergene, jo. Aby ste vedeli. A máme ešte pred sebou 1498 km. Ideme smerom na Oslo. Ideme nie priamo na Oslo, akože tam. A ideme popod Oslo, hej. Spodnú trasu. Ideme priamo do mesta. Ideme rovno, no. Takže si užijeme vlastne tie zákruty ešte v Bergene, hej. Takže Island máme chváľa Bohu za sebou a nebolo to také strašne, jak som čakal. Dokonca do kopca to išlo celkom v pohode. Čakal som, že to bude trošku horšie, že to bude aspoň trošku šmíkať. No nevadí, skúsime na budúce, keď tak. Severnú stranu je tohto tu Islandu, jo. No poď, dávaj. Ale zase, čo sa týka tuto... Zase v Norsku, tak tu je zase pekná príroda, to sa mi strašne páči, to by som sa išiel normálne pozrieť aj naživo. Keď vidím, že tuto je to tak pekne spravené, naozaj tá príroda je pekná, by som sa išiel prejsť. Ináč, napísala mi na Instagram jedna Norka, hej. Ja viem, že proste, že by... Ale proste, že by som išiel pozrieť. Pripravte sa otočiť pravo. Takže ja mám celkom... Celkom zlatá slečna, nebezpečná. Odbočte doprava. Jo. Aj toto má nejaké tie svoje výhody. No. Nikdy nevieš, koho stretneš, no, ale kto sa ti ozve. No. Je 70, on je 40, kúso, 47. 50. Ohni ty trúbka. Ja viem, že model je šrotný koksu, ale mohol by si na ňom dupnúť konečne. No dobre, ráno, zabudili sme sa za volantom, čo? A v tuneli sa nepredbieha, aby ste vedeli. Čiže veľký 1480 km. Zaujímavé cesty, hej. Koľko? Nie je vidno, čo? Aha, máme dosť ešte medzeru. Keby bol aj poschodový autobus, tak by to teoreticky... Neviem, uvidíme. Keby tam bol poschodový autobus, možno, že by to... A malo by to prejsť, lebo väčšinou sú cez všetky cesty stavané na tú výšku, hej. Kamarádu, ja tu už mám plné zuby. Chodíš, jak proste posratý. Behnem, idem. Keď tam 80, tak ja chodím 90, more. Čo sa bojíš? Jo. Tempo ma, daj, ideš, dávaj.
Krásne hrmi, mne sa to ľúbi. Hra je skala, hudba pre moje uši. Jo. Hromy, tresky, plesky. Hej. Tým, tým, tým. Budem odbočovať za chvíľko, hej. Tam by mal byť kľúč, ne? A vidíte, pôjdeme do Norska, do tých, vlastne s autobusom. Do tých skal, jo. Fajno je. Pôjdeme do Norska, vlastne do tých kruháčov, čo sú vlastne v skale. Vidíš, to som teraz ma to napadlo akurát. Takže tam sme ešte neboli, no. Autobusom som ešte nebol, takže všetko je poprvý raz, no. Takže už jazdím normálne Brazíl dlhou súpravou, takže tam náves príves väčšinou, príves, náves príves, väčšinou tak jazdím. Nie príves náves, ale náves príves. A potom som mal aj HRTCčko, aj tým som párkrát už jazdil. Nie je to až také ťažké, len si to treba proste naučiť sa vlastne, ako si treba nadbiehať a jak s tým jazdím. No. Jak sa ozýva, keď to trieska. Je pláho. Koľko máme hodín? 21.40, no ľudia zase budú spať zase. Kto nebude vedieť spať, môže pozrieť, jak prší cez okno. Ja by som chrápal v autobuse. Tento v týchto nových autobusoch sú tak pohodlné sedačky. Človek sa tak fajne tak uloží a vlastne hneď zaspí. V týchto nových moderných autobusoch. Hej, a myslím, že tu je hneď prvý kruhač, ne? Toto tunely. Či? Ďalšieho kolegu. Hovorím, tunelov sa nepredbieha, hej. Takže necháme, pokým prejde. Takže pôjdeme za ním, trošku si... sa ozýva. 70, nie 50, ty kokso. Vyšíme. Jo, jo, ale zaujímavý je tento Bergen darmo, no. Táto trasa, hej. Ale tu tiež bohvie ako není bohvie ako veľa vlastne teď roviniek, aby ste mohli predbiehať. Takže tu tiež dávať bacha na to, že kedy predbiehať. Ho, už máme upršané počasie, no. Ale to je ten vlastne, čo je, Real Rhein 3.7.1, hej. A to je proste brutálne toto, toto vám robí tú búrku. Nie je to dobré. Zostaneme aspoň cez týchto tu, a zase sme v tuneli. To je zaujímavá trasa, hej. Ale hovorím, aj tá príroda okolo tam, tam je veľmi pekná, tuto v Norsku. Ale v zime by som tu nechcel byť. Lebo v zime tu musí byť fajná kosa. Hej. Nie, že by mi až tak moc vadila zase zima. Ale proste minus 20, tak máte normálne. Poriadne ani necítim vlastne ten spomalovač, ty kokso. Hej. Jaké picka. Jaké pohodlie. Kamera, ideš, nejdeš? Aby sa dostali za kamion, tak si... Ale tuto by to malo byť potom, ty kurvač, vnútri v skale, hej. Tuto by to malo byť, hej. My spravíme ešte aj v tuneli, vlastne. Photoshop. Použijeme screenshot. S autobusom vnútri.
Dvakrát tunel bude za sebou, tento kruháč. Hej, sme tu, hej, hej. Neby si povedal, že táto pôjdem raz autobusom, hej. Použite výjazd. Dobre, Photoshop. Musím to trošku viacej potom natočiť. Počkaj, je to vyššie. To vyzerá efektne, ne? Jo. Sme zase farby rozhádzali, troška. Jo. A za chvíľku pôjde vlastne ten druhý kruhač. Oni idú dva po sebe, no. Prejdeme týmto mostom a pôjde ďalší v skale. Ale toto by som si išiel prejsť osobne, reálne, keby sa dalo. Hej. Musí byť strašne pekne toto. Môžem zmeniť vidno, takto. A na tomto moste, no. Peťku. Prší, prší, len sa lé, nezatváraj, milá dvere. Kolega išiel, no. Si si mohol poutierať okno, aby si niečo videl. Musíme sa ponáhľať, pretože bude tam ďalší ten kruháč a vlastne tam nás to dosť pomalí, no. A za týmito kruháčmi vlastne už by mali byť UKE, keď tie zákruty už potom, no. A už tam sa trošku budeme krútiť, jak mažoretka, hej. Takže nie je dôvod sa ponáhľať, absolútne. Ako už toto budeme za oslom, vlastne tam už pohodička, tam by sme sa mali už len vytiahnuť. Nabehneme na diaľnicu a tam by sme sa mali už len vytiahnuť hore. Fajnové počasie tuto. A radšej nech prší, ako keby som mal vlastne mať takú hmlu. Ináč, v tej brazilskej mape, keď vychádzate, máte tam aj taký opar. Vlastne k ránu, keď je, tak taká jemný opar je nad zemou. Ináč videl som párkrát už aj hmlu na moste, okay. Takže to vlastne ste nevideli absolútne nič poriadne, takže maximálne bolo tých 10 metrov. Takže hej, skúšajú sa ďalšie veci, ktoré sa dám do toho, tak vylepšujú sa. Možno, že niekedy to bude aj normálne, oficiálne nahodené, takéto počasie. Tak uvidíme. Možno, že bude normálne, že keď bude... Jak býva vlastne vo farmingu, tam tiež máte vlastne od 6, alebo ako tu máte hmlu, až do 8, keď sa to rozvidne, do 8, do obeda, takže, hej. Potom sa rozplynie tá hmla, môže sa už normálne robiť, takže hej, toto niečo na ten spôsob by mohlo byť vlastne aj túto v Eurotrucku, hlavne tam, kde je veľa vody, hej. Však ma poznáte, jak ja dodržujem predpisy, že? Moji cestujúci nebudú čakať zbytočne kvôli tomuto zdržiavaniu. Vyčvrčíme ďalej, jo. Moji cestujúci sú spokojní iba vtedy, keď to rýchlo ich proste prevezie, jo. Takže nečakáme, vytočne. My ideme, ponáhľame sa. Babka pre niektorých napiekla už koláž a už...
Nechcem, aby proste im vychladol, nech si to vychutnajú, takže hej. A už máme tuto, jak pozerám, za chvíľku máme tie fajnové pomotané črevá cestu. Takže hej, tu to vyzerá fajnou. Takže, jak sme na tom, ale ty koľko sa tri štvrte nádrže a pohode ešte. Takže hovorím, tak ešte dosť nám vydrží vlastne tá nafta vlastne v tomto autobuse. So Scaniom by som musel podľa mňa už pomaličky tankovať. Jo. S tým poschodiakom. Ale je pravda, že ten poschodiak je podstatne ťažšia váha, jak na to Volvo. A je aj vyšší, to znamená, že viacej aerodynamiky tam zabera. Takže, hej. Takže väčšia spotreba by mala byť na tom autobuse, jak na tomto tu. Ale hovorím, s týmto sa mi zase dobre jazdí. Proste úplne pohodička, pianko. S týmto Volvo, jo. Tak ideme sa trošku krútiť, no. A tento kolego pred nami vlastne trošku nás tu bude spomalovať. Takže ho nepredbiehem, budeme sa musieť riadiť podľa neho, hej. No a ešte sme chytili kamion, pozriem, hej. Ty bláho. Sme chytili. Tak sa ideme krútiť, no. Step by step. Poďme si tancovať. Pešo prejdem rýchlejšie, jak proste týmto autobusom, hej. Takže už, no. A jak to fajne trieska aj ten, keď sme v tuneli, hej, sa ozýva. Keď sa vymontáme z tohto tunela, nepoďme stierača. Dávaj. Tam 80 kon ide 50 kusov. Čo sme získali na červenej tam. Na tom obmedzení, tak tuto stratíme, že nenormálne proste časom, hej. Teraz to budem musieť na diaľnici naháňať, jo. Kvalitujú tomuto tu. Čo už? A zás tam fajne prší. Tak mne to nevadí. Ja som rád, keď prší. To je kľudná, pohodlná cesta, he. Ja som mal predtým Opel Tigra auto. Najhoršie bolo na tom to, že to je proste ľahké auto. A keď pršalo fajne hustou, tak ten zadok mi troška plával, no. Vždycky buď zadok zaťaží troška, nech to lepšie drží, ale proste... Nie, neponáhľal som sa. Nikdy sa neponáhľam. Je zbytočne sa ponáhľať s takým autom, jo. Pokiaľ to není suchá cesta, tak sa je zbytočne proste. Dostanete šmík a neviete, kedy vyletíte, jo. Aj to som zažil už na tom aute, jo. My sa šmykli fajne a skončili sme na poli, he. Jojo. Takže zažil som už kadečo. A budem najhoršie, keď už budeme za oslom, proto už pohodička pijánko. To už najhoršie mám za sebou. Aj toto sme už kýčuť, ja? Poďte vidieť tú vlajku. Jo, ešte ako tak bude vidno. Je to hore. Takto by to bolo fajne, jo. A ešte si to vylodie, hovorím toto. Škoda, že to nemá ten program. Vy si to nastavíte a vám to tam ostane. By bolo veľmi dobré, špicové. Jo. Vidíte, 1000, volá čo, 200? Koľko tam? 1322, jo. Potom je koľko ešte, 1200. Čo by nám to vydržalo krásne? To bolo fajne. Poďme aj my.
tam je horizont, no. A to sa mi to vlastne dá, že to tak fúse prší. Nie že by mi to vadilo, ale proste hra. Pozrieme, aké je nastane intenzitu dažďa. Ty kokso, to až takto? A je podobnosť dažďa, ja to niečo mám takto. Neviem, čo som testoval posledne na tomto profile, neviem. No, že tam je takto, hej. Jo, ty plav, jak to mám nastavené, nevadí. Ono by on 5 minút, 5-10 minút by to malo prenastaviť už potom. Už by sa to malo vlastne upraviť. A ja že prečo mi to stále prší, no, nevadí. Aj tak máme teraz 1 hodina 43 minút, takže po polosi. Takže nevadí. Takže aj tak by mala nuliť noc, takže to až toľko nevadí, no. Tak sme si aspoň užili ďalšť, no. Tam máme 1170 km, takže to ešte vyťahneme hore. Krásne zákruty si užijeme, no. Začne rozvidňovať, nevadí. Cez deň by bolo pekne, hej, pokým ideme hore. Cez deň mi to až tak nevadí teraz, že to prší, ale cez deň by to bolo lepšie. Policajtov máme pred sebou, ty vlaho. Please foto! Please foto, police! Dávaj! Ešte som nemal, dávno som nemal fotku. Koľko ide 8? Pomaly idú, aj tak by malo byť ešte rýchlejšie, jo. Keď sa to zákrutol, keď tak, tak by sme to mohli prebiehnúť, vidíme ako pôjdu na tomto pasate. Tam môže vybehnúť čokoľvek. Až nechcem, ale už je kamion najlepšie, aby som nechcel stretnúť. Keď sa to zákrutol, keď tak, tak je rovinka, tak potom môže. Prebiehneme aj policajtov. Sobak tam máme. Dobre páni, musím vás opúšťať, ja sa podávam. Cestujúci nepočkajú, šomru, keď budú meškať. Autobusy nesmú meškať, hej. Takže musíme zase nadbehnúť čas, jo. Nesme ani pri osle. Osle budeme za chvíľku, no. Ešte len ideme popod oslo tou cestou. Nedostaneme, jo. Viem, keď budeme za oslom, to už bude pohode potom. Máme tu ďalšiu kolíku? To by mala byť rovinka, keď tak.
Ale pol na to, že ešte je v pohode. No tak keď tak, ešte pred koncom môžeme natankovať, aby som mal pripravenú zase na ďalšiu jazdu, takže niekedy sa určite zastavím na natankovanie sa. A tiež sa nedá vlastne na týchto autobuse, že vlastne sa otvárajú dvere? Alebo na skáne, myslím. Hej, aj tuto sa myslím otvárajú, jo. Namiesto okna, že sa otvárajú dvere. Ináč to by bolo tiež super, že si otvoríte tuto proste dvere. Hej. Príďte na zastávku a otvoríte dvere. A je to tak robené vlastne, že automaticky, keď vypnete motor alebo tak, tak sa automaticky otvárajú dvere. Poďme, poďme, dalej. Nebrzdí ma tu. To tam milujem, že sa rozbehne a potom brzdí, hej. Toto krásne skúčilo, jo. Milujem toto. To kajek sa hojda, hej. Se mi tak brutálne páči toto pérovanie, čo sa týka tohto tu. Ináč, rozmýšľam nad tým, že si kúpim virtuálnu realitu, ale čo tu môže myslieť sranda toto tu? Že by som sedel v takomto autobuse a virtuálna realita. Wow, to musí byť aká pecka. Aké by som bol normálne tuto, tu v autobuse. No. Musí sranda toto. Ideme stále do kopca, to sa ťažko predbieha do kopca. No. Poprvé nevidíte a po druhé ešte musíte tlačiť plyn. No a to vlastne vyšlo hore. Aj keď ten autobus má výkon, akože necítim, že by som proste mal nejaký problém, ale musím sa podradiť, že idem do kopca. Úplne v pohodičke, pianko, dá. Takže necítim absolútne žiadnu, a pri tomto má koľko vlaky? 430 koní, 420. Kľudne vám to môžem ukázať, diagnostika, čo sa týka tohto tu. A 430 koní, 316 kW to má, hej. Takže úplne v pohode. Jo, a 12 stupňová s retardnou prevodovka, klasická. Jo. Takže 430. Nekračujeme ďalej. Kurňa! Jak to vybrzdil ty blaho? No dobre, tak sa dostávame pomaličky pod Oslo. A už našťastie nemá pred sebou nič. Oslo, jo, výborne. Ale ja som toto vás naučiť vlastne byť pripravený, vlastne nikdy nevieš, čo sa stane pred vami. Lebo ťa alička robia chujoviny z prostosti. Tak budete aspoň pripravení, no. Dopredu. A vyskúšajte si tu tak vlastne svoje reakcie vlastne. A to som ešte znižoval intenzitu brzdenia, takže hej. Treba počítať s tým dopredu. Zase tunely. Takže nebude to brzdiť okamžite hneď, len to tu proste pribrzdí, no. Máme ďalší tunel, tu si užijeme kopec tunelov, no. Ale čo sa týka Norska. Ale vlastne v Norsku to majú dobre spravené zásobovanie v meste. V meste, aký vlastne nevidíte žiadny kamión. Všetko zásobovanie sa deje pod mestom. Tam sú kade kopec tunelov a vlastne tam je to všetko spravené. Á, dobre, takže môžem prestávať, počať. Jo. Prvý výjazd, jo. Že by nám už zase pomaličky vychádzalo slnko. Že by bolo super, jo. Hovej, tam 5-10 minút trvá, pokým to zase na novo načíta, to nové počasie. A už potom... No poď, teba pustím ešte. Zahrení za teba. Dobre. Hej, autobusy majú povolené 90, že? A nemusia byť úplne v tom pruhu, úplne pravom. Mohli aj predbiehať podľa mňa. Keby náhodou som sa mylil, neviem ako to je s autobusmi, neviem predpisy na autobusy, ale kľudne mi to potom môžete napísať, ako to je. Či musí dodržiať vlastne čisto len pravý pruh a tá rýchlosť, hej. Či môže ísť normálne klasicky 9, neviem či na ďalnici môže ísť aj 110.
Neviem, či 130, ale 110 určite asi pravdepodobne. Alebo Ujo Google to nájde všetko, ne? No ideme hore. Čo máme 988 km. Ale sami vidíte, zatiaľ som nemal žiadne také väčšie problémy, že by som z autobusom kde neprešiel alebo nejak tak, že by som sa musel zastaviť v hodine. Maximálne, keď má AIčko, vlastne približne to celé. Tak, možno sa to dočkáme na konci cesty, že nám prestane pršať. No. Na kruhovom objazde použite prvý výjazd. Jasné. Použite výjazd. A ďalší tunel. Ďalší tunel do počtu, hej. Tak, poď. Tento spomalovať zase, hej. Absolutne som ani necítil, že som vôbec išiel aj. Pre pohodu. Tak sa trošku pohydáme. Ja to milujem, proste. Ja. Keď sa mi hojda kabína. Ja zase idem na stovok a pre sebou. A potom použite pravý výjazd. Použite pravý výjazd. Na kruhovom objazde použite druhý výjazd. Halo. Použite výjazd. Výsadka tempomat. Hovorím, my keď sa dostaneme už potom na diaľnicu, už to vyťahneme hore o to. Už pôjde rýchlo potom. Necelých 900 km máme ešte. No. Sme prešli peknú trasu. No. Zaujímavá cesta, no. Nože, ako môžete sami vidieť, prejdete zatiaľ všade autobusom, hej. Čiže nielen kamión sa dá všade prejsť, ale normálne prejdete ešte týmto tým. Normálne. Tieto sa zase spomalia, fajne. Poteším.
počujú. Tento. Aj choj, choj. Ideme aj voľnú cestu pred sebou. Ale krásne do kopca, ne, nemám s tým problém, že by to nechcelo ťahať. A normálne jedenáska do kopca ideme. Takže v pohode ide to. Nejaký strmak, normálne jedenáska, tyko som normálne ešte pridával. Nepotrebujem ani podraďovať, jo. Akurát tento, čo nás spomalí, tak teda tuto musí podrať. Na Švédsku! Zabudnú spraviť screenshot! Ďalšia vlajka, ďalší štát, ideme do ďalšieho štátu. Oh, to bude aké pecka, jo. Sme prešli ako na hranice, jo. A zase nám prší. Nevadí, poď. No rozbiehni sa môj, poď. Našťastie, dobre, tento autobus sa dobre rýchlo rozbieha. Takže keď tam bude vlastne ďalší pruh, rozbiehneme týchto gymnastov pred nami. Zase 70-ka je tam. Neby si sa pohol. 70-ka, idete 50, kamarát. Jajaj. Máme most kvôli tomu teraz. Takže pôjdu dva pruhy potom. Kolega. Dávaj. Prestáva pršať? A on sa rozbehne tiež, že? Marha jedna šediva. Dobre, už nám to krásne prestáva pršať, takže už by sme mali mať už len pekne počasie dokonca, jo? Ale 5-10 minút sa vám prenastaví počasie, jak si to zmeníte. Vám to na novo načíta a vlastne už vám to spraví pekné počasie, jo. Podľa toho, jak si vy nastavíte, keď máte radšej dážď, kde si to intenzitu dážď a proste nastavíte, jo. Jo. A počkáme, pokým tento. Poďte rovno. Jasné. Ideme stále rovno. Čo to je? Nie, no prvý, dobre. Ale krásne sa jazdí s týmto autobusom. Ináč môže byť celkom sranda proste jazdiť aj takýmito veľkými luxusnými veľkými autobusmi. Jo. Lebo tam sa dostanete kade tade a proste keď chodíte takto po výletoch kade tade, nosíte turistov, tak vidíte kopec kadejakých krajín, no. Môže byť tiež celkom sranda, no. Ale tá zodpovednosť zase je za tých ľudí, no, darmo. Takže tiež nie proste akože ľahké povolania. Ale všade máte plusy, minusy, no. Dobre, tempo má, dávaj. Tam vybehol jeden autobus zase, kolega. No, môžem to hneď podraďovať. Poteším. Máme sa ísť 80 km. Máme ako 7 hodín ráno.
Ľudia sa niektorí povedali, už prebúdzajú, takže budeme akorát pekné počasie. A ale že tých týchto luxusných autobusov máte tam aj normálne, že kávu, takže si môžu spraviť kávičku pekne, krásne, na ráno, nájsť sa, raňajkovať, jo. Pohodlie, úplne pohodlie, no. Takže vezieme turistov z Islandu, z Reykjaviku, hore do, momentálne si Švédsko, myslím, že ideme hore do Norska, alebo kam to ideme. Jo, pôjdu to vedľajšieho prúhu. Jo, výborné. Aspoň cestové dostaneme, jo. Krásne sa vedľa pojdali. Môžeme ísť do tohto prúhu. Pre istotu. Ale pred koncom by sme mohli veľké potom natankovať ešte. A budem mať som natankovať na ďalšiu jazdu, keď tak. To bude mať veľkú poslednú stovku a tam môže vlastne nabehnúť na čerpačku. Chlapci nás tu zase spomalia, no. Okolo 8 vypína svetla potom, tomu už nemusíme zbytočne svietiť. Keď tu máme tak čerpačku, akorát na svojej strane, a budeme ešte ďalšia, bude takže v pohode. Ja si to ešte nesúdne, ešte máme dosť paliva. Menej ako jednu tretinu máme, takže ešte máme dosť paliva. Máme bola kedy pred koncom. Musíme ísť 100-200 km, keď budeme mať, tak tam budeme tankovať až. Zase počkáme. Čo je? To mi mohlo späť biehať. Jo. A už ideme hore. Kartesland, no. To vlastne ideme. On skôr svik. Keby sme boli vlastne... A tak nie, nepotrebujem to, lebo na 38 máte si dávate jednotlivé body. Takže teoreticky tam to krásne ide od bodu k bodu. A ráta kilometre. Takže tam si to môžete aj vlastne naoznačiť body. Tam je tá jediná výhoda. Ale tak tuto máme celkovo spravené, že koľko nám zostáva ešte do konca, takže pohoda, ešte 700 km, jo. A jo, tak už počasie máme nastavené, takže už by malo byť pekne až do konca, takže. Už sa len ťahne na 8 hodín, takže svetla vypíname, nepotrebujeme. Ideme stále rovno. Tempomat a už sa takto po diaľnici len vyťahneme hore, jo. A už by to malo ísť rýchlo už teraz. A už nepočítam s tým, že by proste holil. Hej, to už nepočítaš s tým, že by proste bolo veľké komplikácie na ceste, no. Tak si máme ešte, ak pozerám, nabehneme na ďalšiu diaľnicu a už nás to bude ťahať hore na sever. Potom už. No jo. Čiže zaujímavá trasa, no. Takže sme si rovno otestovali aj Norsko, no. To som nepočítal s ním, ale ináč celkom fajné cesty, takže jedno s druhým. Takže naozaj tým autobusom prejdete asi všade potom. Znamená, zostávajú ešte tie vlastne brazilské cesty, pretože tam sú tiež kaďaké komplikované, no. To zase nás budú obmedzovať s tým, že proste budú odbočovať. Vlastne to drží na ceste. Nemôžem ti pomôcť, ale dobre to drží na ceste, jo. A keď je mi rýchlejšia, no. Lepšia stabilita, kamión proste.
Neviem, či to nerobí tým rázvorom. Jump. Jojo. Použijte ľavý výjav. Počkáme chvíľku, čo? Kým títo sa vytrepú zase? Ináč je taký mod proste, že máte na hraniciach vlastne kopec kamión, že to naozaj vyzerá tak, že proste brutálne veľa čakáte. Takže môžeme otestovať, že ako to funguje, no? Ten mod. Že z kopec kamionu tam máte, takže nemôžete tých 10-15 minút čakať na hranice, pokiaľ sa dostanete na radu. Hej. Uvidíme, pozrieme na ten mod, čo to tu, o čom to je. Či to je čisto len na hranice, alebo bude to všade. No. Jaká veľká kolona je vlastne na hranice a potom, no. Ideme, neboj sa. A máme to ešte 635 km, jo. Daj tempomat. Ja. Asi teraz. Nie, orozkom. Jak sa to volá? Myslím, že už sa pomaličky blížime k tomu. Je to švédske názvy, nevadí. Ale že trafíme tak, kde trafíme, jo? Teda niečo lepšie. Tak si ide to staré proste MP3, čo si mnou copyrighty vyhádzať. Tam si nie je to niečo lepšie. Také príjemnejšie. Taký podmáš, čo je. Koľko mám? 600, ešte aj bude ďalšia čerpačka, jo. No poviem, pustíme rýchlejšie, keď tak. A nie je tam nikto. Je vše tak. Stále rovno. Štokholm. Ideme hore na Štokholm. Pekne. Takže pôjdeme popri Skanii. Nojo, tak to vyzerá. Nevadí. Čo je zapnutá klimatizácia, ak pozerám na tie... na tie diody, čo sú tam. Sú zapnuté, vlastne fúkanie na nohy. Vyhrievanie, jo. Pekne. Dúfam, že cestujúci majú pohodlie a dúfam, že sa im páči táto jazda. Takže nie sú isté s vami. O 6 by sme tam mali byť, hej. Zatiaľ to tak vyzerá, že pred 7 by sme mali doraziť, jo. Po obeďa. Takže už môžu teoreticky telefonovať. Svojim rodičom a vlastne tam, kde cestujú vlastne, že už môžu sa na nich pripraviť, že za chvíľku budeme tam. Koľko máme dojazd? 900, voľačo.
600. Špeciálnu spotrebu. 619, tak potrebu. Aj teoreticky je to na... A hovorím to. Posledné proste vlaké 200 km. No ešte oranžová. Sili sme to len tak. No. To sa ešte ráta oranžová. A už som bol rozbehnutý, ja nebudem brzdiť kvôli tomu. Poďte rovno. Rovnou, jo, tady rovnou. Hej. Upsala, hej, po ňom bol by Upsala. A za Upsalo ešte pár kilometrov hore. Sa vyťahne, má hotovo vybavené. Tiež pekné kilometre. A normálne to klasicky zapisuje vlastne aj do trubulku, takže pohodička. Je to smena. Není čisto len kamion, ale vlastne aj autobusy. Hej. Takže aj šoféri autobusu si užijú svoje, keď ich to praví proste jazdí autobusom. A toto je proste lepšie vlastne, toto jazdí ako Bus Simulator 18, hej. Akurát, že tam máte spravené, že proste máte aj lístky. Platíte listky a vlastne máte tam viacej zastávok, hej. Tak teoreticky, keby tu tiež niečo, niečo spôsobne naplánovali, že by ste mali cestou veľké 2-3 zastávky, 4, že by ste otvorili dvere a vlastne len potvrdili, že nástup, výstup ľudí a mohli by ste ísť ďalej, hej. To by bolo tiež. Nemuseli by ste nič inšie riešiť, len toto by bolo. Prídete, otvoríte dvere, nástup, výstup, hotovo. A vlastne môžete pokračovať viacne, hej. To by bolo fajn, keby to spravili do Eurotracku, hej. Nejaký taký mód. Použite pravý výjazd. To by bolo fajn. Odbočte doľava. Dobre kamarát, dávaj. Rozbehni sa. Si počkám, nech tam ide veľká rovinka. A už som skončil, pretože tam bude zaobrazie, že? Najlepšie. Už sa nám rozdeľuje cesta. No nechcel by som, no, keby som išiel pred BI, vlastne by som bol za tým plotom. Tam je to problém potom už, no. Tam nie je ani odstavný prúd, takže tam by ste museli míňať vlastne auta, hej. Iný adrenalín, hej. Dávaj. Máme pol šestej ráno. Hej, pekne. Pekne. A už to streamujem, už to točím. Streamujem, nestreamujem. Točím. 1 hodina 48 minút 49, aj, takže 1.50, no, pomaličky. Poď, predbejme. Na chvíľku sa bude spájať, poď. No, aby som sa neťahal za ním. Jo. Na chvíľku sa nám cesta zase bude spájať. Pruhy spájať, tak aby som proste opretný. Teraz sa budeme zbytočne ťahať za ním. Jedného sa zbavíme, druhého máme pred sebou, no. Tak už. Poďte rovno. Jasné, stále chodíme rovno. 450 km, jo, výborné. Takže hovorím, v tejto hre je dobrá je tá hra, pretože sa môžete dať auta, môžete sem dať dodávky, môžete sem nákladné auta, tandemy sem môžete nahodiť ako módy. Môžete sem dať, ako vidíte, autobusy, kaďaké súpravy si sem môžete, takže každý si príde na svoje. Takže tejto ETS-ka je tak flexibilné proste, že naozaj si to môžete prispôsobiť svojej vlastne požiadavkám vlastne svojim. Takže tam nahodíte čokoľvek, hej. Ideme na diaľnicu už teraz, jo. Odbočte doľava. Ja
to fajn, no. Nič nejde, kamaráde, dalej. Okrem toho jedného kamionu, že? Si čakaj, ja nebudem čakať. Sa musíš jazdiť ako v Taliansku, vidieš, hotovo. Dúpeš na plyn. Tam nečakáš na nič. Si rozbehnutý, tak dupni na plyn a ideš, predbehni ten kamion, hotovo. Nečakaj. A aj keď prekročíš rýchlosť, ale musíš sa zaradiť pred ním. Alebo potom čakaj a sa zaraď za ním. A nie je tak, že proste niekoho obmedzíš. Dobre, 90 tempo má to, môže ísť to. Koľko máme ešte? 416, takže ešte voľaký 200 km prejdeme a potom budeme hľadať čerpačku, jo. Tam ešte krásne vydrží. Koľko to máme za sebou, 400 km už nie je veľa. Zhruba pri 90-ke to je vlastne 100 km to je vlakých 5 minút, takže za vlakých 20 minút maximálne by sme to mali mať vybavené toto, hej. Ja. Aj toto, že už na tejto diaľnici už je pohoda, to už len ťaháme rovno hore. Už pôjde rýchlo. Že? To je krásne. Jeme takto a maximálne budem pozerať, kde bude čerpačka, jo. My sa zastavili potom na čerpačka. Jojo. Že krásne sa vyťahnem už na hore, nič vácej. Teraz budem potom natankovať, keď pôjde veľká čerpačka na našej strane a to nič viacej neriešime už potom. Našťastie máme voľnú cestu pred sebou, takže kľudne môžeme šlapať ďalej. Si 90 kľudne, pokiaľ nás zase vlaky nepribrzí, ale ešte dosť ďaleko sú tie auta, takže ešte chvíľku môžeme ísť a pozerám, že je tu už čerpačka pred sebou, tak sa tam môžeme zastaviť. Akurát to vychádza presne podľa plánov, jo. Pokiaľ sa k tomu dostaneme, tak akurát to vychádza tých 200-300 km, jo. Takže jo, môžeme ísť tankovať. Takže hovorím, na tomto Volve máme 800 litrov nádrž, takže už je krásne, sme to skoro prešli celú trasu od Reykjaviku a skoro až sem hore. Áno, dochádzame palivo, áno, momentálne to riešime, kamera. Takže díky za upozornenie. Ale za chvíľku tu máme čerpačku, takže si ideme natankovať. Chvíľku sme tam. Na čerpačke, takže krásne to vychádza podľa plánov, hej.
nevedela, čo jazdíme, tak... Dobre, jazdíme na autobuse, jo. Momentálne. A máme dosť dlhú trasu za sebou, takže hej. Takže pekne. A zatiaľ nemali sme moc veľké problémy, tak trošku nám zo začiatku pršalo. Pohoda. Čakaj, ako to je? Aha. Mali odbočovať, ty kokso. Si mohol skôr odbočiť toto. Ale dobre, nie tu. To je to, že som si prehodil tú... No dobre, tak nájdime ich mapu. To sa vždycky takto stalo, ako ja pri tomto tu. Dobre, v každom prípade to máme čerpačku, tak zime. Ja ti dám taký tretí výjaz. Za toto, po toto. Ideme, spravíme turistom vlastne pauzu, jo. Nech sa idú ešte prevetrať teda. No. Otočte sa doproti. Prepočítavam trasu. Lebo to je mekáč, takže... Prepočítavam. Nech si odskočia do mekáča, tak to spravím asi 10 minút, proste pauzu. No. Nevadí, nájdem inú trasu. Ja nikad nehľadaj nič už. To za chvíľu v cieli. Dobre. Vypíname, tankujeme. Čakaj, máme to otvorené? Hej, takže... Dvere máme otvorené, ľudia, tak ľudia si môžete vystúpiť, odbehnúť si. Tuto to je škoda, neni vidno. Že by to bolo normálne následné. Takže máte vedľa mekáč. Takže dáme tak asi 10 minút pauzy, hej. Máme natankované. Ale tak... Asi zdržovať to nebudeme. Pozerám, že nikto nejde von, takže... Ideme asi dokončiť cestu, ne? Máme tu pár kilometrov, takže... Jo, za chvíľu ste doma! A to je hlavné. Fajne hojdá ten autobus. Prepočítavam. Choďte rovno a potom odbočte doprava. Dobre, krásne natankovanie môžeme ísť. Odbočte doprava. Doprava. Berme tú značku za sebou. Aspoň niečo, ne? My budeme mať radosť. Hej. Zoberme ani pre neho niečo suvenír, ne? Na kruhovom objazde použite prvý výjazd. Áno. Dobre, Veronika. Použite výjazd. No jo, toľko to má 279 km, takže už... Pohoda, za chvíľku sme tam. Máme 90 tempomat, hotovo. Dobre. Je aj druhá palubná doska vlastne na tomto Volve a máte tam vlastne modré budíky a toto tu, a nemáte tam navigáciu. Musel by ste dávať prídavnú navigáciu. A mne to úplne takto vyhovuje, aj keď sú zelené budíky, nevadí. Zašlem na to. Ale takto je to v pohode. Hlavne, že tam mám tú navigáciu. Spomienka ja mám ísť, jo. Ale úplne som spokojný s týmto Volvom, tam dobre sa nám jazdí. Som spokojný proste. Sú kadejaké druhy autobusov, takže teraz už si nájdete aj tie staršie, aj Icarusy staré, aj veľké poschodové, takže teraz si tam nájdete vlastne v módoch všetko možné proste, aký sa vám páči proste autobusy, či sú to Scania, máte tam aj Mercedesy, máte tam kadejaké autobusy, Many tam máte, kopec Manov je tam, takže hej, nájdete si naozaj, neviem či aj IVK sú tam vlastne, ale určite niečo sa tam nájde, takže hej, treba pozerať, hľadať mody, jo. O to. Jo.
Momentálne sa flákame po Škandinávii, no. No, vo Švédsku. No, hore. km ešte do konca. Vážení cestujúci, 222 km máme do konca. Približný čas budeme o 6. po obede vlastne už cieli, alebo 18.00. Takže môžete si sa nachystať, no. Vždycky nech je to možno, že radšej skôr ako neskôr, že? Kde to máme vlastne vy očakávané? Že streda o 8, ty kokso, hej? 8.5. Chudia vás donesie skôr ako som mal, hej? Streda 8. A je pondelok, ty kokso, hej? Radšej zavolajte dopredu v vašej rodine a vlastne tým blízkym, ktorým vlastne idete, cestujete. Aj kvôli tomu nech vás tam hodin a pol vlastne čakajú skorej. No. No my sme špeciálna preprava. Prepravíme čo najskôr, hej. Cestujúcich. No. A v stredu som vás mal zvoniť, ale vidíte, máme pondelok večer vás zvoniť sem, no. Jo. Nie je problém pre našu firmu prepraviť čokoľvek, jo. Ináč to by bolo aká, že by sme si spravili ešte prepravnú firmu vlastne v autobusov, hej. To by bolo aká, brutál, jo. Že by sme takto prevážali cestujúcich, hej. By som si musel spraviť špeciálne, vlastne logo na autobus, hej. Tato trás, hej, špeciálne logo autobusa. Jojo, veľká pecka. Ja mi to nezalepšo. No vidíš, toto je pohodička. Pekný podmas. To 50 km. To je pecka toto. Sa mi ľúbi. Ja. Máme tam zase veľkého gymnasu pred sebou, ktorý nás trošku spomalí. A predbiehať sa nedá. Či dá? Bože, hej. Ja neviem, či ho stihneme teraz predbiehať, lebo tak akurát vyšlo. Myslím, že sa akurát zaradí, hej, presne. Pred nás. Že nás spomalí tak, či tak, no. Aj tak sme v meste už potom. Poďte rovno. Stále ideme rovno, Veronika, jo? Vážení cestujúci, momentálne nám zostáva posledných 100 km. Predbežný čas prijazdu 17.40. A stále sťahujeme.
Jo. My jsme se experti, no. Tam to tu, jo. Teraz můžeme předběhnout těchto expertů. Jeden, dva. Prejdeme potom tú krásnu mostia. No, tá kamera mi to asi nepovolilo. Ale dosť vysoko sme s tým mostom, hej. Takže pohodlne. Jo. Pekný aspoň výhľad z mosta. Jo. 90-ka tempo, maj, poď. Pár takýchto ciest vlastne. Je to švédske diaľnice, neviem, ale keď si neviem na nej zvyknúť, že v strede sú vlastne tie stĺpiky, no. Oni majú vlastne namiesto týchto obrubníkov, no. Čo také. Jo. No a máme tu ďalšieho gymnastu, kandidáta na spomalovanie. Myslím, že by mali ísť aj retarder, hej? Nepotrebujeme ho. Nevysadka tempo má tu, poď. Ja, ma retardem. Ale aj retardem máme, takže mám tam ten spomalovať, takže keď náhodou si vieme ešte aj retardem spomalovať, tak je pecka. Ale sa dostane do mesta. Vážení cestujúci, máme to za 8 km ešte, takže už môžete sa pomaličky baliť. Pomaličky budeme už vo firme a budete môcť vystupovať, jo. Takže hlavne si nezabudnite nič v autobuse, jo. Treba sa poriadne zbaliť. No dávaj, dávaj, dávaj. Tu krútiš, jak mažoretka. Dávaj. Pomaly. Na kruhovom objazde použite prvý výjazd. Áno. Je to na sobě otravovat ještě. Použijte výjazd. Si zapněme světla už. Doufám, že se táto jazda páčila s našou přepravnou společností a doufám, že nebudu použít i na budouce. Ušetrili sme kopec času, takže keď náhodou budete sa ponáhľať, nezabudnite využiť naše služby. Robím si srandu. Prepravíme rýchlo a v pohode. Odbočte doprava. Á, do veľké fabriky, idem to, no. Tak, a je to za nami. Tak to je už mi normálne, ne?
Ono to v podstate ide o to, že vlastne vy tam nacúvate, ale vám to nebude brať normálne. Tak vy to vykladáte tak, že vlastne to len potvrdíte vlastne tlačítkom, že vyložíte, hej. Že prijímate. Takže to len potvrdíte. Nie je tak, že proste vy odpájate náves a vlastne potvrdíte, aké by ste mali svoj vlastný náves. No potvrdíte. Pokračovať. No. A uložiť. Čo, máte to tam 2337 km, jo. To. Takže dúfam, že sa vám táto jazda páčila. A na toto video by to bolo zase všetko, jo. Takže už to môžeme vypať. A uvidíme, čo bude ďalšia jazda, keď vás tam napadne vlastne, že pôjdeme do vyskúšať Kirkenes, alebo po prípade pôjdeme s autobusom vlastne do toho Španielska, alebo akékoľvek, no, akékoľvek zase fajnové cesty, tak dajte mi vedieť, napíšte pod video, hej, čo by sme mohli vyskúšať. Jakou súpravou, jakým kamionom, jakým vlastne, jakým prepravným prostriedkom by sme mohli ísť, takže uvidíme, jo. Takže prípadne môže byť aj tandem, keď tak pôjdeme tandemom. To je jedno. A uvidíme. V každom prípade na toto video to bolo všetko, takže už je základná plocha. Takže ja hovorím, že ak sa vám páčilo toto video, nezabudnite lajkovať, zdieľať, komentovať ľudia, jo? Takže fajne, takže a napíšte si vlastne názor po toto video, či sa vám to ľúbilo a že by ste chceli vidieť, aby sme skúsili vlastne prejsť, hej? Takže v každom prípade majte sa krásne. A čau čau, vidíme sa pri ďalšom videu, alebo až pri streame, ktorý bude až od 1.9. Takže čau čau.